Bojím sa o syna, o seba, ale aj o život našich susedov. Toto sú slová zdrvenej matky, ktorej sa už niekoľko mesiacov vyhráža vlastný syn smrťou. Žena toto trápenie už nevydržala a syna nahlásila na polícii. Nešťastná matka totiž verí, že snáď mu čas strávený v base vráti zdravý rozum. Juraj sa mame neustále vyhrážal smrťou, aj keď to bolo pre ženu veľmi ťažké. Sama sa rozhodla udať ho na polícii. Je ťažko a musela som to urobiť, ale to som ho chcela jeho ochrániť, susedov, seba a tak ďalej. On je chorý. Peklo v rodine sa začalo ešte pred 4 mesiacmi. Juraj podľa slov matky začal užívať drogy a tie mali zmeniť dovtedy šikovného chlapca na tyrana. Obvinený Humenčan sa mal od septembra až do posiaľ opakovane vyhrážať zabitím svojej matke. On rozprával blúdy. On sa mi vyhrázal, on celému svetu sa vyhrázal aj sebe. Že on aj sebe vyúzdať, co Boh urobil. Aj keď syn máme celé mesiace ubližoval, tá je presvedčená, že pri zdravom rozume by niečo také nikdy nevyslovil. Je psychicky chorý a hoci komu by hoci čo urobil aj sebe. On postupne zrejme drogy bral a kombináciu liekov a tak ďalej. Polícia už muža obvinila z prečinu nebezpečné vyhrážanie a stíhaný je väzobne. Po zadržaní a obvinení bol umiestnený do cely policajného zaistenia a bol spracovaný podnet na jeho vzatie do väzby. V podobných prípadoch súd nariaďuje ústavnú liečbu. Podľa slov matky by to bolo pre syna najlepšie. Súd uloží ochranné liečenie v prípadoch, ak páchateľ spáchal trestný čin v stave zmenšenej príčetnosti a jeho pobyt na slobode je nebezpečný. Súd tak môže urobiť aj v ďalších špecifikovaných prípadoch. Jednoducho musí ísť na liečbu. Z Humenného Katarína Kleknerová, televízia Joj. V obehu sú ďalšie falošné bankovky. Tento raz sa policajtom dostala do rúk falošná 100-eurová bankovka z Pezinka. Polícia vás prosí o pomoc pri stotožnení osôb. Bezpečnostné kamery ich zachytili v blízkosti, kde niekto falošnou bankovkou platil.